Hudobné pozdravy. Kniha divadla Naskok z Raslavíc sa otvára na 5. strane. Však mu musíme pozgratulovať. Korpusman, čekaj, ešte to pozaber. Jaj. Vážení občania, kolektív divadla Naskok oslavuje 5 rokov od prvej premiéry. Divadlo má 5 roky! Milé divadlo, už 5 rokov tvorí svet plný krásnych krokov. Na javisku žiaria hviezdy pravé, vaše príbehy sú pre nás darom zdravé. S radosťou kráčame do vašich sál, kde každý príbeh nový rozžiarí nám tvár. Keď ja mám furt smutek. Za všetky smiechy, za každú slzu s citou, ďakujeme vám z celého srdca a všetkých kútov. Zašpriť za Tlučkova. Ale idú roučík. Nech vaša hviezda jasne žiarí, nech sa vám darí, s vami stále darí. 5 rokov je len začiatok tejto cesty. Nech vás divadelná vášeň nikdy neprestane viesť. Divadlo sú ľudia. Oslávte s nami 5 rokov nášho divadla na divadelnom festivale Naskok Fest 4 od 14. do 17. novembra v Kultúrnom dome v Raslaviciach. Vstupenky na www.naskok.sk. Tešíme sa na vás. Už je skoro zlavý.